No Duško, pozvi všetkých ľudí do Spišskej do Zia. Do Spišskej do Zia všetky ľudia pozve na diskotéke. Ktorá sa uskutoční 7. 7. Teraz piatok. Piatok. No a? Všetkých pozývam, všetkých chlapcov, všetkých pozývam do Zia. Teda piatok 8. dobrý piatok, te všetky pozývam. Tak. Na diskotéke. Takže zrobíš tam veľkú party. Tak robím party a robím show, video robiť. A trapasí ho dáme. Sa nikdy nebolo tak. A pekne pár ľudí trapasí. Jak príde chlapci, všetky pozývam do Ezia. Aj všetky kočky pozývam. A všetky kočky pozývam. Tak a pošlím veľký, veľký bloček. A veľký bloček pošlím.